Čau ľudia, takže ideme si urobiť k tomu part 2. Pardon, že to mám proste na šírku, ale nabíjam sa na mobil a neviem si to proste dať takto. Ako tú sušenku. Takže toto bude ako unboxing, alebo niečo proste také. Takže začneme prvou vecou, čo je to mačičkové, neviem ani čo. Takže mám teda to z toho na unboxingy, takže ideme to na to mačičkové, čo to je? Ono by to malo byť veľké, že lepidlo. Máme tu aj skúšobný papier, všimajte. Hej, takže ideme to rozbaliť. A malo by to byť také lepidlo. Braj. Takže uvidíme. Yes, sa mi to... No. ASMR reálne. A možno budú ďalšie časti, pretože toto je na dlho u mňa. Takže ja sa stopnem a pustím ozem. Tak, teraz to už potiahneme. No. Dá sa otvoriť toto a toto. Takže je to bielitko aj lepidlo. Asi, ja neviem, toto je bielitko, to je vidieť. A toto bude asi lepidlo. Je to. Hej, takže ideme to vyskúšať na tento papier. Hej, že... Áno, toto je bielitko. No a čo je to druhé? Toto druhé, čo to je? Také lepidlo, alebo čo? Ja som mala pravdu. Takže mega cute. Takže na jeden tento unboxing 2 minúty. Úplne úžasné. Asi najrýchlejšie teraz budú tento... Áno, to medvedík! Ty kokos. No, to otvoriť. Ty kokos! Toto je medvedíkový, to je cute. Aj toto je medvík. To je medvedík, to je tiež strašne mega cute. Potom ideme asi pilník na nechty, lebo to teraz také najrýchlejšie. Asi nejak... Ono tu má nejaké 2 vrstvy. OK, tak ideme sa to pokúsiť dať. Aha, alebo takto, že by... No. Možno sa blížime k tomu, ja neviem. Ten pilník už je vytiahnutý. Čaute, vidíme sa